do 16-ky Šípoš boxuje. Ešte trvá príležitosť hostí. Ďalší center, tentokrát lopta predĺžená, Šípoš musel zasiahnuť. Zaujímavý moment. Je priamy pokus na bránu. Václav to vyskúša a veľmi dobrá strela, ktorú Šípoš musel vyrážať. Práve Václav bude zahrávať a je rohový kop. Center na prednú žerga, toto bola obrovská príležitosť hostí, ktorá zostáva nevyužitá v tej 7. minúty. Lopta do 16-ky, ktorú ale Nitra odvracia, ešte strelecký pokus poza 16-ky a ďalší roh. Tentokrát z opačnej strany. To je skôr pozícia pre ľaváka. Ľavák bude taktiež aj zakončovať, ale nebude to presná strela. Teraz dobrý aut za obranu, Dubnica má šancu, Šípoš musí vyrážať, ale iba pred seba ešte dohrážka a lopta končí. Má dobrú strelu aj zo stredných vzdialeností, ale ešte prihrával Ginovi Fankeselovi. Ten to opäť posielal do pokutové územia, ešte sa lopta dostáva k Roguličovi, v zápäti aj Hanza Čatakovič a fantastické. Raz opäť pekná lopta na Gina Fankesela, tak ten je jednoznačne zatiaľ najnebezpečnejším hráčom trenčianskeho týmu v dnešnom dueli. Lopta sa napokon dostala až na kopačku tohto muža Anteho Roguli. No, lepšie rozohraté to má Pohronie, to vyhráva po prvom polčase a v prebiehajúcom druhom nad Senicou doma 1-0 za slovom gólu Abraháma. Opäť končí na hlave stoperov nitrianskeho týmu. Tentokrát to bol Magda, fantasticky sa tam zavesil do vzduchu. Jeden z trenč, veľmi sklamaný a sputný, pretože sa im v strede týždňa nepodarilo zdvihnúť na hlavu pohár za víťazstvo Slovna v Tkape, keď podľahli na tehelnom poli bratislavskému Slovanu 1-0